Ale v prvom rade to pomohlo, čo sa týka tej vlastnej kontroly toho zamestnanca, ktorý vedie to vozidlo. Pretože som si všimol, že spotreba klesla nie len na základe toho, že niekto si bokom odtankoval naftu a tak ďalej, ale začali už aj slušnejšie jazdiť s tým vozidlami, pretože sú tam presné záznamy rýchlosti, čas strávený, trasa, ktorú si zvolili, kadiaľ vôbec s tým autom jazdia a je to sledované online. No jasne. Čiže nám to prinieslo viacero vecí. Dodržiavanie pracovnej doby. Tohle slyším hrozně často, no. Ale že přijedou třeba včas na tu stavbu, že jo? To tenkrát z toho... Ranné príchody, poobedné odchody, nemáme problém. Nie je problém skontrolovať hoci ktorú partiu. Keď máme sporné výkony smenovka, sa dá cez ten váš komandér systém spätne aj rok dozadu viac menej sa dá zistiť, že čo sa dialo. Ďalšia vec, máme o moc menej riešenia, čo sa týka dopravných priestupkov. Veľakrát ich policajti namerali, prišlo to sem k nám a tak ďalej. Voľakedy, keď sa to stalo a nemali sme tú evidenciu, vynikajúci je ten systém čipový, že je presne na meno. Čiže teraz sa presne vie, ktorý vodič porušil dopravné predpisy a tak ďalej, tomu sa to dá zosobniť. Čiže odpadá ďalší problém, odpadajú výhovorky zamestnancov, keď dostal blokovú pokutu, čo je ďalšia úspora a vyhovára sa na technický stav vozidla, že za pneumatiky alebo čo ja viem, nevedia prehovoriť. Ale keď sme si my skontrolovali tú jazdu a sme zistili, že v obci si išiel 70 a určite keď ťa tam zastavili a tu si stál, lebo ten bod stáťa toho vozidla tam je, zaznamenaný, tak sme pochopili, že nie je to v tom, a to nakoniec sa tí chlapi priznali. Veľmi obrovskú úsporu nám to prinieslo na tých palivách. Hovorím, keď sme začínali, sme mali 6 vozidiel. Na 6 vozidiel sme mali mesačnú fakturáciu, ktorý to bolo v slovenských korunách 120 000 korún. Tak si nám to namontovali, nám to spadlo v priebehu 1 mesiaca na polovicu. Ty bláho, to je zúfalý. V priebehu mesiaca na polovicu. Ďalšia vec, evidencia. Tým, že tam je kniha jazd, máme úplne presnú evidenciu vozidiel, v prípade daňovej kontroly a tak ďalej, je to všetko podložené, tankovanie a tak ďalej, je to krásne všetko vidieť. A nemôže sa stať, že omylom nejaký chlap tam zapíše nejakú nezmyselnú cifru, z ktorej sa potom ďalej vychádza, lebo aj to sa nám stávalo, keď to zapisovali, že niekto zle zrátal kilometre alebo niečo a už mu to tam nepasovalo a ďalší, ktorý si dostal vozidlo, to na to naväzovalo a boli potom najdáci, ktorí si nezapisovali, niektoré dni to sa nedalo kontrolovať každý deň, tak sme mali prázdne miesta, ktoré už potom boli sporné. Takže niekedy nám tie spotreby vychádzali na vozidlo 25 litrov a niekedy nám vychádzalo 3 litre, 4 litre. Takže tá evidencia, a zvlášť teraz, keď ste to dali ešte, že to máme online cez šelku, tie tankovania a tak ďalej, keď sme si to všetko zrátali, tak tie spotreby vidíme okamžite. Takže viem porovnať, ktorá partia, keď sú 3 identické vozidlá, 3 partnery máme, tak viem, ktorá partia je problémová, čo sa týka vozidiel, už len na tej spotrebe. Čiže tá spotreba môže maximálne rásť medzi tými dvomi vozidlami, už to máme odsledované 3-4 deci medzi tými dvomi vozidlami, keď majú identické motory, všetko identický počet vozidiel. Takže to sú také najväčšie prínosy a druhá vec, prečo sme dali kamery, zase z toho dôvodu tej ochrany tých vodičov, to chcem namontovať hlavne tie vozidlá, ktoré najviac jazdia. Sme mali už kopu dopravných prostriedkov, aj mne sa to stalo, že mi na nitranskej ceste nedá prednosť vodič s dodávkou, predkom som do ňu narazil a zostali sme akorát v takom mieste zlomu, že kde nebolo evidentné, či on vychádzal z tej vedľajšej od Nitry alebo išiel od Nových Zámkov. Takže tam to bolo na dohode, mal som havarijnú poistku, nebol problém. Ale keby som mal zákonnú, už sú tam tie problémy a tieto vozidlá, čo máme, sanitka do našich narazila a tiež boli do začiatku spory, že kto čo, ako to spôsobil, no chvála Bohu sa to vyriešilo a hovorím, z týchto dôvodov, možno aj čo sme mali tú ťažkú dopravnú nehodu, chlapci, čo sa čelne zrazili s tým kamionom, keby nebol komandér systém, tak ten vodič, všetko vinu by hodili na vodiča za porušovanie dopravných priestupkov a tak ďalej. Celú jazdu sme vedeli zmonitorovať. Dobu
realizácie práce, čiže ani tí chlapi neboli preťažení, lebo v tom období mali 4 hodiny len výkon práce a tak ďalej. Odchod, stalo sa toho po 4, odchádzali z tej modry alebo odkiaľ to bol nejako okolo pol 2, klimatizácia bola vo vozidle. Čiže sme samotného toho vodiča tiež zachránili pred tým, že by ho obvinili za nezodpovedné jazdu a neviem, Inspektorát práce nebo něco takového. No. Jo, to si pamatuju. No. To som aj chlapom vysvetľoval, z toho dôvodu trváme na to, aby si nemenili čipy. To dosť často, raz za čas si to skontrolujeme, či tie čipy, tí chlapi si medzi sebou nemenia, lebo toto sú tie dôvody, ktoré, hovorím tomu vodičovi, vtedy pomohli a nie priťažili. Ale tak jestli to ušetřilo 50% nákladů na naftě, tak to prostě už samo o sobě, jako vím, že to není podstatný, vím, že to není úplně to nejdůležitější, že daleko zajímavější je asi to, že to přineslo ten pořádek a že vám to pomohlo v těch dalších věcech, ale už samo o sobě takováhle obrovská úspora, tak to potom není o čem, že jo? To sú len tie priame náklady, pretože ďalšie náklady s tým spojené sú výmena oleja, filtrov a tak ďalej. A či to vozidlo tých 20 000 km najazdí za mesiac alebo za 2 mesiace, to je tiež rozdiel. Mali sme problémy s tým, že tí zamestnanci naši využívali na súkromné účely tie vozidla. Mali sme problém s tým, že je nezamknuté vozidla. Za to niekedy si to sem tam skontrolujem, keď tie vozidla, keď sú častejšie doma, majú tam strojný park. My zistili cez komander, že je odomknuté vozidlo. Došli sme tam odomknuté, plný kufer strojov, ktoré neboli tiež vlastné. Čiže sú to také veci, že nedá sa do toho pozerať každý deň, to by som tu musel mať jedného zamestnanca, ale tie najdôležitejšie veci si vieme priebežne odsledovať a vieme na to. A tak to není o tom, aby to byl nástroj asi na jakoby nějaký online, jako denodenní, jako minutu po minutě něco kontrolovat, ale spíš, že vám to pomůže právě v té právě ušetřit tu práci, jakoby, že si to můžete zkontrolovat tak, kdy potřebujete, že s tím můžete takhle pracovat. No. To je veľmi dôležité, pretože hlavne pohyb zásobovacích vozidel, ktoré zásobujú nám nástavbu a tak ďalej, stáva sa niekedy z nejakého dôvodu si nenabije telefón, alebo je nevykrytý, alebo si ho zabudol na šatni a tak ďalej. Vieme zistiť si cez komander systém, že kde sa to vozidlo asi nachádza a tak ďalej, kedy asi príde, lebo sú obdobia, hlavne Bratislava, pondelky, piatky, zápchy a tak ďalej. A niekedy tie zápky sa preťahujú, lebo keď jedno auto nabúra na prístavnom, za chvíľu je pri vstupe na Zlatých pieskoch a tak ďalej, takže sa to komplikuje. A vieme aspoň tým chlapom povedať, že zhruba asi v ktorom čase je ten príchod možný a podľa toho sa aj oni vedia zariadiť. Takže je to vlastne taký ďalší člen do firmy, ten váš komander, pretože ušetrí hodne veľa práce a hlavne tej administratívnej. Lebo neviem si už predstaviť, tak jak sme to mali s tými knihami jazd, že raz za ten mesiac to vždy jeden technik musel skontrolovať tie jazdy, jak ich majú zapísané a tak ďalej. Či tie tankovania sedia s tými jazdami, samozrejme servis, keď je, všetko sa to tam bez problémů zaeviduje. Ve finále to pomohlo i vám, že jo, kdo si má večer pamatovat, kde všude byl za dnešek anebo za včerejšek. Já si pamatuju vždycky přesně tenhle žlutý papírek, že jo. Přijel jsem domů, vyndal jsem papírek, napsal jsem tam stav tachometru a než jsem vylez nahoru do baráku, tak papírek nebyl, že jo. A já jsem tíhu jíst neměl hotovou třeba za 2 měsíce a ve firmě mě tepali a říkali, kde máš knihu, udělej to. A já furt, jo, zítra to udělám, že jo, tohle a to je přesně ono. To je veľmi dôležité, že ste mi vysvetlili, že my v podstate na tieto naše malé vozidlá, ktoré máme, nepotrebujeme sledovať spotrebu paliva, že v podstate tie peniaze sa nám tak či tak vrátia a ten pokles toho paliva v tej nádrži, či to je 1-2 litre, to nikto nikdy nezistí a to takisto nezistíme a v priemere to stále bude vždy vychádzať dobre, takže ono je to viac menej v tom, že od vás tie odporúčania boli presne našité na našu firmu to, čo potrebujeme, takže a nepotrebovali sme
dvoj-trojdňové konzultácie v priebehu 1 hodiny ste nám to ľudovo povedané lobatisticky vysvetlili, čo je pre nás zaujímavé, čo je dôležité a podľa toho sme išli a funguje to doteraz. Takže to je... Protože to je jako s váma, že jo, to, když to člověk tu práci dělá rád, tak ji dělá dobře. No. Na co bych vám prodával něco, co vám bude k ničemu, nebo abych vám prodával něco jenom kvůli tomu, abych vydělal peníze, tak to přece jednoho dne musí skončit, to nemůže takhle fungovat. Takových obchodníků a takových firm je dost, ale ty prostě nemůžou přežít v této. To prostě já si myslím, že člověk musí dělat tu práci poctivě, ale ne proto, že musí, ale právě proto, že chce, že to dělá od srdce. No. To je dôležité, že chcieť stále za každým odviesť dobrú prácu a vždy odviesť takú prácu, aby ten zákazník v každom prípade bol spokojný. To je náš cieľ, za to sa snažíme dodávať kvalitné fasády, kvalitné strechy a vysvetliť tomu zákazníkovi, v čom je ten náš systém a tá naša kvalita, tá naša záruka lepšia oproti tej konkurencii. Bohužiaľ nie vždy sa to dá, ale v podstate vždy viesť aj tých ľudí. No, verím, že máte takých istých ľudí, no takých istých, ťažko sa vám niekto vyrovná, ale minimálne na 80% takých ľudí, jak vy ste, takže já se snažím těž to jisté. To je vidět, ono to na těch firmách je potom vidět. Vy si vybíráte lidi k sobě sám na základě svých zkušeností a svých charakterových. Ono se říká, že vrána k vráně sedá. Ale ono to platí i v tom dobrým a i v tom špatným. To znamená, že když já jsem chtěl tu práci dělat dobře před těma 8 lety, tak jsem si vybíral ty lidi potom postupně k sobě tak, aby mě vyhovovali, aby byli stejného charakteru, aby chtěli tu práci dělat od srdce, aby to bylo s nadšením, aby ji dělali, aby dovedli těm lidem dobře poradit. To vy máte to samý, že jo? Taky samozřejmě, že člověk splete, ale taky to je o tom, jo, že potom ta firma vypadá podle toho, kdo jí vlastní, anebo kdo ji řídí. Jo. Moc děkuju. A já děkuji.